dneska budeme hrať Fortnite. Budeme mať vlastne challenge so šedými zbraňami, musíme vyhrať. No nemusíme, no, ako to pôjde, tak vyhráme. Môžeme ísť na to. Tak. No takže sme už tu v lobby. No, v tomto. Takže iba šedé zbraň. Počkáme ešte chvíľu a môžeme ísť do hry. A na budúca sezóna bude o tom Star Wars, takže kto bude chcieť, tak si môže kúpiť Battle Pass. Môžete mi giftnúť. Takže asi môžeme sa... Nie. Dobre, takže len šedé zbranie, takže máme prvú šedú. Na boje toto pobereme. Musím spraviť také aj questy. No tak to už by som si zobral. Svieti truhla. Aj takéto nemôžeme používať. Ale môžeme používať healy, napríklad bandáže alebo také. Poďme na boje. Kruhlá myš. Zlato zoberieme. Vyšildy môžeme brať. V tomto je zlato. A asi rovno dám asi Big Shield. Dobre, a takú zbraň, no tuto akurát. Na diaľku viac, ale tu je takto. No, sprint. Ideme tam. Za mnou. Okay. Sunieme sa viacej sem, do tohto domčeku. No, ďalší Big Shield, no, akurát. Si dáme. No tak to no. Tu je takto. Nevidím ho. No, pôjdeme asi viacej tam do zóny, alebo kde sme. No, môžeme ísť do tohto Foxy dačo. Čakajte. No, lekárnička. Tu dáme už to bandáži. No, by som si zabral už tie zbrane. A keby čo, tak dneska asi natočíme z
z Mars 14 môžeme natočiť video vo Fortnite, ako budeme spolu hrať. Takú challenge môžeme, alebo iba tak. Budete chcieť? No, môžeme to asi aj dneska. No, zajtra vydáme. Aj zajtra vydáme a dneska môžeme natočiť. Tak. Budú dve videá. Ty budeš natáčať svoje, ja svoje a do popisku dáme videa toho druhého. Áno, neviem, ako si budeme volať. volať. Lebo nemám toto slúchatka tu. Počkaj, dá sa týmto doživiť auto? Tým slúrkom. Nedá. Ale môžeme... Aj, tu už je takto. Daj! Ale... Dobre. O, kamo! Už by som si zabral. Preto sme si naplnili náboje a tak. Dáme si vinička. Môžeme ísť ďalej. Lebo môžeme to tu ešte pozrieť, či tu... No, tam dole je takto. Počkajte, v tomto, tu je taký, či toto, je tak si nabojeme zobrané. A potom, no to sú ľudia. Dobre. Môžeme počkať. Sa dá presunúť. Tak. Toto je celkom dobrá challenge. Môžete napísať challenge do komentára, ktoré by sme mohli točiť. A... ideme ďalej, lebo tu už asi nikto nie. No, tady by som šiel. Teraz na vlak asi neviem, ako pôjde. Pôjde za mnou. Asi nie. No, prejde. Dobre, a môžem... 34 nás je ešte, takže tam dosť. Zobráme si zlato. Ďalšie. A už máme plné. Potrebujeme. Čo je toto? Ó, quest, taký klip. Čo? Môžeme sa presunúť dane sem do stredu zóny. A tu môžeme zobrať túto vinička, no, ty mám plné. Zobráme si. Môžeme ísť pokračovať. No, tak, nič. Dobre, sme
sme tu a tu je ten Black Market, tak písme. No, nemáme coiny, ale môžeme pozrieť, či tu dobre. Tam sa strieľa, tam ideme. Tam sú aj. Je dosť. Bum, zrazený. Aj. Som mohol dobiť. No, stále to ideme radšej kúsok ďalej. Môžeme. Stále to skúsiť. $69 modrých. Nie. On zdrhol. Nie. Tam benzín. Aj. Super. Jaj. No, nemáme koleso. Dobre. Fúha. No. To bolo napínavé. Kúsok. Zoberáme náboje a... Poď. Nie. To nie. Poď sem. Kámo. No málo. Asi minička, kámo, to som si vôbec nevšimol. Dobre. Joj. No on šiel. Auto. Kto sa prezradil? To nevidím asi moc na výhru. Skúsime. Ako to pôjde. Tam už vidím takú zlatú zbraň, by som si najradšej zabral. Toto si môžeme dať, aby sme boli rýchlejší. Sem. A to auto som tu mal dať, tak aspoň. No asi už zabrali, no. Nevadí. 13 zostávajú. No. My možno aj šlo. No aj to oni sa spamuje. Toto. No to je už dávno. Toto nie je dobré. Toto. Nie je vôbec dobré. No nie. Nevadí. Tak asi to je všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like, môžete dať odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau.